Okrem toho, čo ste spomínali, tak pani poslankyňa z Progresívneho Slovenska Dana Kleinert prišla s informáciou, že vy ste hostili takých ľudí počas otvorenia Trenčín mesto kultúry. Pani Kleinert má asi veľa času, ona 211 vypisuje a normálne si počká, kým teda vyprší doba, kedy musíte odpovedať zo zákona na 211 a keď neodpovedať, tak ona stojí pred tou inštitúciou a teda kýve tam s nejakým transparentom, že ide dať trestné oznámenie. Práca ministra je aj v tom, že hostí zahraničných diplomatov a to isté sa robí recipročne aj teda napríklad so mnou. A ja som bola v Oule vo Fínsku na otváracom ceremoniáli, kde som sa stretla s pani ministerkou kultúry. Prišlo mi 107 hostí, myslím, že z 34 alebo 36 krajín, čo bolo pre mňa absolútne veľkým prekvapením. Takže týchto 107 ľudí som musela uhostiť v Trenčine. Neviem, ale to už len je moje také možno domýšľanie. Možno tam niečo na mňa pripravovali, pretože moji ľudia boli v meste a všetko monitorovali a mali tam rôzne odkazy, takže možno chystali druhú východnú, ja neviem, ale veľmi ich hnevalo, prečo som teda v tom meste nebola, ale tam som ani nemusela byť. To je Európske mesto kultúry, čiže to ani nepripravovalo ministerstvo, ale že to hovorí práve teda pani Kleinert, ktorá teda vedľa seba má kolegyňu Jourovú, ktorá robila Európske mesto kultúry v Košiciach. Ona vtedy bola vyhodená z tohto Európskeho mesta kultúry v Košiciach. Myslím, že pán Raši ju vyhodil. Pripraviť tej akcie. Veď ona tam vtedy zavolala tú českú kapelu Pi z Ho, neviem, to nemôžem teda akože povedať. Tak toto je ich kultúra.